Začínajú krátke televízne správy po slovensky. Vitajte. Prezidentka Maďarska Katalin Nováková a premiér Viktor Orbán zajtra s prezidentom Vučičom a premiérkou Brnabičovou uskutočnia prvé zasadnutie strategickej rady pre spoluprácu medzi Maďarskom a Srbskom. Po zasadnutí strategickej rady budú podpísané bilaterálne dohody o spolupráci vo viacerých oblastiach, vrátane energetiky, cestnej infraštruktúry, colníctva, obrany a vnútorných vecí. Očakáva sa aj podpisovanie dohody o výstavbe nového ropovodu, ktorý bude spájať rafinériu v Novom Sade s Maďarskom. Šéf európskej diplomacie Josep Borrell pozval Alexandra Vučiča a Albina Kurtiho na mimoriadne krízové stretnutie vo štvrtok 22. júna. To potvrdil aj Albin Kurti pre prištinské médiá a dodal, že navrhol aj 5 bodov, o ktorých by sa mal rokovať. Kurti uviedol, že šéf kosovskej kancelárie pre vzťahy s Belehradom, Jetiš Jašari, odcestoval do Kráľeva, aby navštívil zatknutých kosovských policajtov. O tom, či sa zúčastní stretnutia v Bruseli, Albin Kurti rozhodne, keď zistí, ako srbské jednotky ministerstva vnútra zaobchádzali s kosovskými policajtmi. Dodal, že od kosovskej polície požiadal o zníženie prítomnosti na severe Kosova pod podmienkou, že sa zachová právna stabilita Kosova na tomto území. Letecká spoločnosť Air Serbia zverejnila, že zaviedla priamo leteckú linku medzi Belehradom a Ohridom, pričom týždenne pôjde o 4 lety, a to každý pondelok, stredu, piatok a sobotu. Od začiatku roka sa sieť ponúkaných destinácií rozrástla o 20 miest po celej Európe, Severnej Amerike, Ázii a Afrike, do ktorých sa v roku 2022 nelietalo, povedal riaditeľ pre obchod a stratégiu Air Serbie Božko Rupiť. Z podniku Elektrodistribúcia Srbska zverejnili, že zajtra v čase od 8 hodiny do 14.30 bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Surduku, a týka sa to ulíc Cára Lazara, Partizánska, Sone Marinkovič a Rade Smude. Rotary klub Stará Pazova oslávil 14. narodeniny a pri tej príležitosti zorganizovali slávnosť, v rámci ktorej odprezentovali akcie v minulom roku. Išlo najmä o podujatia spoločenského a humanitárneho charakteru. Za nového predsedu Rotary klubu bol zvolený Dejan Živkovič a novým predsedom Rotar Akta, čo je mládežnícky klub tejto organizácie, je Filip Tabakovič. Mladí členovia sa činili najmä pri akciách, ktoré sa týkali zdravotníctva, ekológie, školstva a ochrany životného prostredia. Na oslave sa zúčastnili aj kluby z ostatných srbských miest. Noví členovia dostali odznaky a udelené boli aj ďakovné listy niektorým jednotlivcom a kolektívom. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí zverejnil na svojej stránke, že pozýva verejnosť do Bratislavy na tradičné oslavy pamätného Dňa Slovákov žijúcich v zahraničí, ktoré sa uskutočnia v sade Janka Kráľa v stredu 5. júla. V rámci programu odznejú niektoré kultúrne body. Na programe bude slávnostné kladenie vencov k pomníku a okrem štátnych predstaviteľov sa tu zúčastnia aj Slováci z celého sveta. Účasť avizovali Slováci z Kanady, Londýna, Argentíny aj Dolnej zeme. Viac informácií na stránke uss.sk. Počas víkendu sa v Starej Pazove konala oblastná prehliadka folklóru dospelých. Staropazovskú obec tu predstavovalo 7 súborov, skút hrdinu Janka Čmelíka, kút Branko Radičevič a folklórny súbor Dukat, všetky tri priamo zo Starej Pazovy, ďalej kút Mladosť a Okus Svätý Sáva z Novej Pazovy, kút Izvor zo Starých Bánoviec a kút Branko Radičevič z Nových Bánoviec. Po dve choreografie predstavili aj súbory z Rúmy, Erdevíka, Krčadinu a Nových Karloviec. Prehliadka bola výborne zorganizovaná a pochvalne sa o vystúpeniach vyjadril aj selektor, choreograf z Pančeva Dejan Trifunovič. Tí najúspešnejší postúpili na 59. ročník Festivalu hudobných spolkov Vojvodiny, ktoré sa tohto roku budú konať v Rume v októbri. Výročným koncertom v divadelnej sále v Starej Pazove zaznamenal tretí rok existencie Orchester Tamburika. Predstavili sa ľudovými aj novodobejšími piesňami, domácimi aj zahraničnými hitmi a získali si celé publikum. Zaujímavé hudobné nástroje odohrali výborný koncert pod vedením dirigenta Baneta Jovanoviča Šanike. Počas krátkeho pôsobenia mali už 6 samostatných a 3 humanitárne koncerty. Na scéne sa ich predstavilo okolo 60 a medzi sebou privítali aj hosti, tambura,
pražský orchester Ladan Špricer, ktorý pôsobí pri kultúrnom spolku Tomislav z Golubiniec. Výstava Simeona Joviča bola otvorená v sobotu v galérii v Novej Pazove. 12-ročný Simeon je členom výtvarnej dielne kultúrno-umeleckého spolku Mladosť a je najmladším členom umeleckého združenia Nová Pazova. Jeho najobľúbenejšími témami sú vtáky, línie a neobyčajné farby. Výstavu oficiálne otvorila akademická maliarka Milica Nikolčičová a v rámci úvodného programu vystúpil aj magister Ľubinko Lazič so svojimi žiakmi z hudobnej školy vo Vojke. Toto je už druhá samostatná výstava mladého umelca a otvorená bude do konca júla. Tým sa vlastne aj zaznamenáva úspešné decénium práce umeleckého združenia. Včera sa v Bánovciach Dunaj po 7-krát konal vidovdanský turnaj v tzv. Petangu, alebo tu známejší pod názvom Baloty. Zúčastnilo sa 26 družstiev, v ktorých bolo spolu vyše 100 hráčov, a to z Belehradu, Subotice, Topoli, Boleča, Adice, Nového Sadu, Banátskeho Nového Sela, Pančeva a aj domáci. Najúspešnejší tohto roku boli hráči z Banátskeho Nového Sela, klub Pečeňara, Suša 1, druhé miesto rovnako z tohto sela, Suša 2, a tretie miesto Bánovské družstvo Vujo. Turnaj sa konal pod záštitou obce Stará Pazová a prítomný tu bol aj poslanec a predseda Zväzu Srbov z regiónu Miodrag Linta. V útorok jasno, bezoblačno, po celý deň teplomer bude ukazovať od minimálnych 18 až do 31 stupňov, čo je v tejto sezóne po prvýkrát na 30. A čo sa týka vetra, slabúčko zafúka prevažne z južnej strany. Na záver ešte meniny vo Vojvodine dnes oslavuje Voľnomil, zajtra Valéria a Klaudia. To je z pondelkových správ všetko z redakcie. Želáme ešte príjemný deň.